zobrazenie množiny R do jednotkovej kružnice. V tomto výklade sa budeme venovať otázke, ako si predstaviť uhol, ktorého veľkosť je vyjadrená ľubovoľným reálnym číslom v oblúkovej miere. Tak ako som už slúbil, budeme sa teda baviť o tom, čo znamená napríklad uhol milión radiánov alebo minus 250 tisíc radiánov a podobne. Čiže vezmeme ľubovolné reálne číslo a budeme mu chcieť priradiť bod P na jednotkovej kružnici. Čiže presnejšie povedané, ako budeme sa zoberať tým, ako definovať zobrazenie, ktoré priradí ľubovolnému reálnemu číslu theta z množiny všetkých reálnych čísel, bod P na jednotkovej kružnici tak, aby bola theta veľkosť uhla otočenia úsečky OI v oblúkovej miere. Áno, čiže my začíname s úsečkou OI, ktorá je tu. Vieme, že jej prienik s kružnicou sa označí bod P vo všeobecnosti a je totožný na začiatku s bodom I a teraz ju otočíme o nejaké theta reálne číslo v oblúkovej miere a pýtame sa, kde skončí bod P, kde bude ten bod P po otočení? ako priradím tomu otočeniu v radianoch bod P. To je to zobrazenie, ktorému sa budeme teraz venovať, ktorým sa budeme zaoberať. Dobre, čiže ak je theta 0, priradíme tomuto uhlu nulovému bod P rovne I. To vieme, lebo uhol 0 radiánov zároveň 0 stupňov je, ten, je uhol, ktorý zodpovedá urobeniu ničoho s úsečkou o, o I. Úsečkou o I necháme na pokoji. Dobre, čiže P je I. Teraz, ak je theta kladné, tak bod P získame tak, že úsečku OI otočíme okolo bodu O v kladnom zmysle, to je proti smeru pohybu hodinových ručičiek, tak aby jej koncový bod na jednotkovej kružnici prešiel dráhu S rovnú theta. Čiže theta je nejaké reálne číslo, napríklad milión, no tak zabezpečíme, aby pri tom otáčaní úsečky OI prešiel bod P dĺžku milión. Jednotiek. Dobre, a pozrieme sa, kde skončí. Tam, kde skončí, je jeho poloha. V tomto tu obrázku je znázornená situácia, že tá, to theta, ktoré bolo dané, bolo 4 tretiny pi. 4 tretiny pi znamená, že tá dĺžka dráhy, dĺžka tej, tej stopy, toho oblúka, má byť 4 tretiny pi a bod p skončí tu. Dobre, to je jednoduchá záležitosť. <kým> 4 tretiny pi znamená, keď si uvedomíme, že tretina pi je e, 60 stupňov, tak e, to sú 4x60, to máme 240 stupňový uhol v stupňoch, keby sme sa bavili o tom. Čiže toto je pola bodu P. Dobre, teraz, e, tu na tomto obrázku je situácia zložitejšia, pretože tu máme znázornené otočenie úsečky OI o uhol 29,6 pi ten uhol 29 šestin pi je, je, možné rozpísať tak, že to je 5 šestin pi plus 2 krát 2 pi. 2 krát 2 pi nám hovorí, že ho získame tak, že úsečku o i otočíme 2 krát dookola celej kružnice a potom ešte pridáme otočenie 5 šestin pi, aby sme dostali 29 šestin pi. Ano, keby sme, toto uh, to, to tu je 4 pi a v šestinách to je 24 šestin pi a 24 plus 5 je 29 šestin pi. Takže naozaj to sedí, keď si to skontrolujete, tento súčet sedí. No a pri tomto otáčaní tej úsečky OI, my vlastne, tu, tuto je názorne to otáčanie, že urobíme najprv jednu otočku, potom ešte jednu a potom ešte 5 šestin pi. Dobre, No a pri tomto otáčaní sa ten bod P niektorými miestami tej jednotkovej kružnice e, prejde dvakrát, niektorými až trikrát. Áno, napríklad týmto miestom tu prejde až trikrát. Tuto vidíme raz, dva, tri, trikrát. Zatiaľ čo týmto miestom prejde len raz, dva, dvakrát pri tom otáčaní. Takže to je kľúčové si uvedomiť, že, že teraz to, tú dĺžku tej dráhy meriame po stope, ktorá opakovane prechádza niektorými miestami kružnice viacnásobne. Áno. Dobre, čiže tu sme ukázali, čo sa udeje, keď teda ten uhol je väčší ako 2π, väčší ako jedna otočka. Ak máme číslo záporné, ak je teta menšie ako 0, tak bod P získame tak, že úsečku OI otočíme okolo bodu O v zápornom zmysle, v smere pohybu hodinových ručičiek, tak aby jej koncový bod na jednotkovej kružnici prešiel dráhu S rovnú minus theta. E, tu pozor, keďže theta je záporné, theta je záporné, tak to znamená, že minus theta musí byť kladné. A minus theta je dráha. Dráha je vždy kladná alebo nula. Čiže dĺžka tejto stopy musí byť minus theta a to je kladné číslo. Lebo theta samotná je záporné číslo. Čiže keďže tu je nakreslené, že theta je minus 2 tretiny pi, tak to znamená, že dĺžka tejto červenej stopy, tej dráhy, musí byť plus 2 tretiny pi. Áno, dĺžka, lebo dĺžka je nezáporná. No, takže v takom prípade, ak je teta záporné číslo, tak sa otáča v zápornom zmysle, to je v smere pohybu hodinových ručičiek a musí platiť, že tá dráha sa rovná minus theta. No a ak sa stane, ako v tomto prípade, že theta je minus 37 šestin pi, čo sa dá rozpísať, že to je minus 2 pi krát 3 a ešte minus pi 6, to si môžete overiť, 2 krát 3 je 6 a v šestinách je to 36 šestin, minus 36 šestin pi a minus 1 šestina pi je minus 37 šestin pi, takže toto sedí. Keď mám takýto uhol theta, tak vlastne my si ho môžeme rozdeliť na plný počet otáčok, otáč, istý počet plných otáčok, v tomto prípade tri plné otáčky v zápornom zmysle a ešte akýsi zvyšok, minus pi šestin. Čiže v našom prípade začíname v bode, v bode i a ideme dookola. Prvý krát, to je, na tu, druhý krát, tretí krát a potom ešte o pi šestin v zápornom zmysle tak nás dostane to do tohto bodu. Čiže číslu minus 37 šestín pi je priradená táto poloha bodu P na jednotkovej kružnici. A tá dráha, ktorú prešiel, sa meria po obvode kružnice. Niektorými miestami kružnice prešiel až 4 krát, ako je napríklad týmito miestami tá ďalšia. Tu vidíme až 4 krát, túto tú špirálku, že tam má 4 prechody. Tý, Týmto miestom napríklad prešiel 3 krát pri tom otáčaní a tak ďalej. Dobre? Tak, Čiže vieme, čo sa deje, keď je teta kladné, keď je teta záporné, keď je teta veľmi veľké, prípadne veľmi záporné číslo. Dobre, teraz. Uh, ďalšia otázka, ktorá, ktorej sa budeme venovať, sú dôsledky. Čiže aké to má dôsledky? Tak prvá, prvý dôsledok je toto, že pre každú polohu P, bodu P, na jednotkovej kružnici existuje nekonečne veľa hodnú od teta, ktoré sa do toho bodu zobrazia. Čiže to zobrazenie je také, že danému bodu P, ktorý máme tu, môže prislúchať tento uhol θ, ktorý mám takto znázornený, ktorý si nazvem θ0, ale môže mu prislúchať tomu istému bodu aj uhol, že urobím jednu celú otáčku dookola a ešte pridám k tomu tento zvyšok, čím sa dostanem do tejto polohy. Čiže môže tomu zodpovedať uhol θ rovný θ0 plus 2π krát 1. Môže tomu bodu P zodpovedať uhol theta 0 plus 2 π krát 2. Takže urobím najprv dve otáčky dookola. Raz, dva a ešte pridám θ 0. Ano. Čiže existuje strašne veľa spôsobov, ako sa môžem do tohto bodu P dostať. Teoreticky ja môžem ten uhol theta, ktorý zodpovedá tomuto bodu P, zapísať, že to je theta 0 plus 2 π krát k, kde k je ľubovoľné celé číslo. Áno, v tomto prípade kladné celé číslo. 1, 2, 3, môžem tam dať 1000, koľkokoľvek. Áno, to isté platí aj keby som otáčal opačne, totiž. My si môžeme tento bod, do tohto bodu sa môžeme dostať tak, že urobíme najprv otočku, ja to teraz skúsim, tu sledujte kurzor, najprv sa otočím o 2π, až späť a potom sa vrátim naspäť do bodu P, čo je ekvalentné tomuto otočeniu v zápornom zmysle. Čiže tento bod P možno reprezentovať záporným uhlom, týmto uhlom Teta, ktorý získam tak, že otočím to o celé 2π doľava a potom sa vrátim späť. Čiže toto Teta je možné napísať ako 2π minus 1 čiže 2 pi minus 1 znamená ísť dozadu, otáčať sa v zápornom zmysle, a plus theta 0. Theta 0 je táto theta 0 hodnota, ktorá je tu. Ano. Čiže uh, je možné ho takto napísať, a ak si vyberiem minus stadia a stadial pred zátvorku, tak vidím, že sa to dá napísať ako 2 pi krát 1 minus theta 0. Čiže urobím celý 2 pi a minus heta 0, s tým, že minus mám predtým, toto minus predtým znamená, že budem otáčať v zápornom zmysle. Čiže v zápornom zmysle pôjdem, urobím v zápornom zmysle celú otočku o 2 pi a od nej odoberiem, čiže teraz pôjdem v kladnom zmysle od theta 0 naspäť. Áno, čiže takto je možné tento bod zapísať aj tak, že za toto káčko zoberiem minus jedničku. Zatiaľ, čo v týchto prípadoch som mal káčko rovné Tuto bolo k rovné 0, tu bolo k rovné 1, tu bolo k rovné 2, 2 pi k násobok. Hej. Tak v tomto prípade k sa rovná minus 1 a je to spôsob, ako vyjadriť tento bod p pomocou zápornej hodnoty θ. Môžem za k zobrať aj minus 2, ak za kačko zoberiem minus 2, napíšem θ0 plus 2π krát minus 2, môžem minus vytiahnuť vonku a napísať to ako 2π 2, predtým je minus, v zátvorke je 2π 2, minus θ0. Čo to znamená? Pôjdem v zápornom smere, to je toto minus, v zápornom smere urobím jeden obeh, ešte jeden celý obeh a potom sa v opačnom smere vrátim od θ0, čo nám dostane späť na túto úsečku. Ano. Čiže je nekonečne veľa spôsobov, ako možno zapísať úhol zodpovedajúci bodu P na jednotkovej kružnici. Každú hodnotu uhla teta možno jednoznačne napísať v tvare. Teta sa rovná teta 0 plus 2 π K, kde k je celé číslo. A teta 0 je číslo z intervalu od 0, uzavretého po 2π otvoreného. V tejto hodnote teta 0 sa často hovorí základná hodnota uhla θ. Základná hodnota je hodnota z intervalu 0 až 2π. Dobre, každú hodnotu dôsledkom toho je, že keď to napíšeme v stupňoch mimochodom, tak môžeme povedať, že každú hodnotu uhla θ v stupňoch možno jednoznačne zapísať v tvare θ v stupňoch sa rovná θ 0 v stupňoch plus no namiesto 2π dáme 360 stupňov k, kde k je zo z a θ0 je z intervalu 0 až 360 zľava uzavretý zprava otvorený. No, čo sa týka polohy bodu P na jednotkovej kružnici, existuje ku každému otočeniu úsečky OI o uhol θ nekonečne veľa ekvivalentných uhlov otočenia. Čiže všetky tieto uhly θ, ktoré sú tu takto opísané, zodpovedajú tomu istému bodu P a sú ekvivalentné. Otočenie o všetky tieto uhly má rovnaký výsledok. Skončíme v tom istom bode P. Dobre, hodnotu θ0 budeme nazývať základná hodnota uhla prisluchajúceho bodu P na jednotkovej krúžnici. Čiže, ako som vravel, θ0 má svoje meno, to je tá hodnota z intervalu od 0 po 2 π, alebo od 0 po 360 stupňov, volá sa základná hodnota tohto uhla prísluchajúceho bodu P. Ale ten, tých uhlov, ktoré prísluchajú bodu P na jednotkovej kružnici, je nekonečne veľa. Takže, situácia je taká. Ľubovoľnému reálnemu číslu vieme priradiť jediný bod P na jednotkovej kružnici. Číslu theta reálnemu vieme jednoznačne nájsť bod P, ktorý mu prislúcha. Ale v opačnom smere, keď máme bod P a pýtame sa, ktoré reálne číslo sa do neho zobrazilo, tak tam je odpovedí nekonečne veľa. Nekonečne veľa čísel theta sa môže zobraziť do daného bodu P. Dobre. Zostáva praktické veci vyriešiť. Ako prakticky nájsť základnú hodnotu uhla theta 0 a bod P, ktorý je priradený reálnemu číslu theta? Čiže ako sa to dá nájsť v praxi? Ako to môžeme nájsť? No, tak keď chcete na jednotkovej kružnici nájsť bod P a niekto vám zadá hodnotu teta, tak vy by ste sa mali najprv dopracovať k hodnote teta 0, k základnej hodnote, lebo tu viete nakresliť. Viete, viete znázorniť akýkoľvek úhol od 0 po 360 stupňov na jednotkovej kružnici. Alebo od 0 po 2 pi, keď sa bavíme vo blokovej miere. Čiže bude stačiť nájsť k číslu θ, reálne číslo Teta 0 a tiež celé číslo k. Čiže ukážeme si teraz spôsob, ako môžeme toto urobiť. No, uh, uvedomíme si, že ak vzťah, konkrétne tento vzťah theta sa rovná θ 0 plus 2πk, kde k je zo z, k je celé číslo, tak keď tento vzťah predelíme delené 2π, tak pozrieme, čo sa stane. Keď to predelíme delené 2π, tak tu nám vznikne theta lomené 2π sa rovná theta 0 lomené 2π plus k. 2π sa tu vykráti, keď toto vydelím 2π, vyjde také. No a teraz, hodnota θ 0 lomené 2π je v intervale od 0 až po 1. Prečo? No, keď sa nad tým zamyslíme hlbšie, tak theta 0 má byť menej ako 2 pi a viac alebo rovné ako 0. To je základná hodnota toho uhla. Keď sa toto predeli delené 2 pi, tak nám vyjde 0 delené 2 pi je 0, je menšie alebo rovné ako theta 0 lomené 2 pi a to je menšie ako 1. Čiže toto tu číslo, theta 0 lomené 2 pi, je z intervalu od 0 vrátane po 1, bez tej jednotky. A to z dôvodu, ako som vravel, teta 0 je od 0 po 2 pi. E, dobre, a teraz. K je najväčšie celé číslo neprevyšujúce θ lomene 2 π Čiže keď sa tu na to pozriete, tak vlastne to vyzerá tak, že tu mám nejakú reálnu hodnotu, ktorá je vyjadrená ako celé číslo plus desatinný zvyšok, ktorý ten desatinný zvyšok je v rozmedzi od 0 po 1. 0 vrátane 1 bez tej jednotky. Ano, čiže hodnota θ lomene 2π je nejaké reálne číslo, ktoré možno zapísať ako súčet najväčšieho celého čísla k, neprevyšujúceho θ lomene 2π a kladného desatinného zvyšku. Napríklad, ak teta lomene 2 pi má hodnotu 12,45, čiže keby toto bolo 12,45, tak to vieme napísať ako k, čo je 12, plus toto, čo je 0,45. Dobre? Ak by to teta lomene 2 pi malo hodnotu napríklad minus 7,56 tak to vieme napísať, a teraz pozor, minus 7,56 je minus 7, minus 0,56. No, ale my by sme chceli, aby tam e, bolo kladné, tá, tá časť, aby bola kladné číslo. Čiže urobíme taký trik, že od, od, tej minus sedmičky odčítame minus jedničku a zároveň ju aj pripočítame k tomuto druhému číslu, Čiže keď sa pozriete na tento zápis, tak to je to isté čo tu, pretože táto minus 1 plus 1 to je pekná 0. Takže čo mi vyjde, že, že minus 7,56 je minus 8 plus 1 minus 0,56 No plus 0,44. Čiže toto sa dá napísať ako minus 8 plus 0,44. Áno. Takže každé každú hodnotu theta lomené 2π vieme rozpísať ako súčet celého čísla a kladnej desatinnej časti, ktorá bude v intervale od 0 po 1. Tento trik s peknou nulou robíme kvôli tomu, aby tá desatinná časť nebola záporná, minus 0,56, ale aby nám vyšla kladná. Takže preto sme museli urobiť takýto krok. Dobre, teraz Kladný desatinný zvyšok θ0 lomene 2π, teraz späťne vynásobíme 2π a získame hľadanú reálnu hodnotu θ0. Čiže napríklad, ak by to bola situácia táto, tak vieme, že θ0 lomene 2π by bolo rovné 0,45 a keby sme chceli nájsť teda tú hodnotu θ0, tak vynásobíme krát 2π. A získame, že θ0 sa rovná 0,45 krát 2π, tak to nám vyjde 0,9π. A máme uhol v intervale 0 až 2π, to znamená základnú hodnotu uhla θ, ktorú získame tým, že tento desatinný zvyšok vynásobíme krát 2π. No a zároveň máme hodnotu k, to je to celé číslo, ktoré nám tu vyšlo. Bod p nakreslíme na jednotkovej kružnici tak, aby zodpovedal základnému uhlu theta 0 a vieme zároveň koľko je k koľko tých dodatočných otáčok treba urobiť. Toto všetko ukážeme v ďalšom videu na konkrétnych príkladoch.